Mikroregión pod Poludnicou je združenie mesta Liptovský Hrádok a piatich vidieckých obcí. Do jednej z nich, do Liptovského Jána, nás prilákala zaujímavá aktivita miestnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku. V Liptovskom Jáne asi pred 3 rokmi mali sme výstavku ručných prác a predmetov dennej potreby z dávnej minulosti, ktorú nám pomáhal inštalovať Jožko Lukáč. Na jeho popud sme sa potom rozhodli, že uskutočníme takú výstavu v priestoroch Jednoty prevádzky v Liptovskom Jáne, pretože tieto priestory neboli používané. Jednota dôchodcov na Slovensku v Liptovskom Jáne sa tejto myšlienky chytila. Aktívni členovia pozbierali po obci predmety z dávnej minulosti a tieto pán Lukáč tu nainštaloval. Členovia miestnosť vyriadili, všetko sa dalo do poriadku a 21. júna 2012 slávnostne sme túto expozíciu otvorili. Názov sme jej dali Naše dedičstvo, pretože sú to predmety, ktoré naozaj sú z dávnej minulosti. Súčasťou výstavy Naše dedičstvo je aj výstava výtvarných prác neprofesionálnej umelkyne Márie Barániovej. Je to občianka Liptovského Jána, ktorá 36 rokov učila na základnej škole tu v Liptovskom Jáne. Dožíva sa na budúci mesiac 80 rokov, tak pri tejto príležitosti sme vystavili jej obrazy a slávnostne sme ho tu privítali. Pretože o naše reportáže z okolia Liptovského Hrádku silne záujem návštevníkov našej webovej stránky, rozhodli sme sa, že budeme častejšie prinášať správy aj z nášho mikroregiónu pod Poludnicou. Chceme upozorniť na to, že aj seniori, dôchodcovia sú ešte činní, že sa podieľajú na aktivitách v obci. Emília Petríková, televízia Liptovský Hrádok.